Čaute motorradiaci, vítajte pri teste skútra s veľkým motorom v malom tele. Je to Piaggio Beverly 400. Beverly lieta po cestách tohto sveta dobrých 20 rokov, z toho ostatné dva v takomto novom inovovanom dizajne, ktorý je o niečo robustnejší a technickejší, než mali jeho predchodcovia. Po novom mu pribudlo bezkľúčové ovládanie, trakčná kontrola alebo napríklad konektivita s mobilom. Robí sa v 300-kovej a 400-kovej verzii. My máme na test 400-kovú, z toho obe, aj 300-ka, aj 400-ka sa robia v takých S-kových verziách, ktoré sa líšia takými estetickými športovými detailami. My máme na test základnú 400-ku, ktorá podobne ako všetky ostatné Beverly roluje na 16-palcovom prednom kolese a 14-palcovom zadnom kolese. V našom prípade tu máme výkon 35 koní. My v redakcii milujeme skútre, ktoré sú malé a rýchle. A predstav si, že tu je 400-kový motor v takomto malom tele. Je to čisto mestský skúter, on teda nemá také tie maxi skútrové prvky, že by nejaká veľká kapotáža alebo niečo také. Je to skúter do najtvrdšieho centra mesta, aby si mohol zaparkovať, tak povediac, kdekoľvek. No a tá maximálka je takých, že 150 niečo, čiže úplne krásne vieš vykryť aj presun po diaľnici a potom, ako som hovoril, do absolútneho centra mesta úplne bez problémov. Tá stavba je naozaj že taká vyššia, úzka a nie veľmi dlhá, to znamená, že naozaj sa luxusne prepletieš akoukoľvek zápchou a v úplnom centre mesta zaparkuješ bez problémov kdekoľvek. Čo to som si na Beverly odlietal za rôznymi vybavovačkami a po rôznych akciách a tak ďalej. A teda on tu svoju úlohu plní naozaj skvele. Tá maximálka okolo tých 150 sa nám veľmi páči. A posed je taký naozaj, že ako býva na mestských skútroch, to znamená, že nohy máš takto do 90 stupňov, sedíš pomerne vysoko a pomerne vystretý. No a tým sa pomaličky dostávam aj k tomu, že čo nás ako keby prekvapilo na Beverly a určite je to posed. On je jednoducho veľmi daný, pretože Beverly nemá rovnú podlahu a miesto na nohy tu máš ako keby veľmi definované a ešte definovanejšie je miesto na sedle. To sedlo je inak veľmi pekné, ale keď si všimneš, ono tu má taký ako keby taký lavórik alebo niečo také a ty sa ako keby nemáš kam posunúť. Dopredu veľmi málo a dozadu teda už vôbec. Ono samo o sebe to sedlo je pekné, naozaj že veľmi pekne vyzerá, to Taliani vedia, ale ten posed je veľmi taký definovaný a daný a nemáš jednoducho možnosť sa žiadnym spôsobom nejako posúvať. Piaggio ako prešlo k bezkľúčovému ovládaniu, tak presunulo prepínač diaľkových svetiel sem dole k blinkrom. Je to také pomerne nezvyčajné, občas aj blinkneš diaľkovým namiesto blinkra, treba si na to zvyknúť. Inak tieto tlačidlá sú čisto elektronické, otváraš si nádrž, týmto si otváraš sedlo. Takisto aj tento odkladací priestor je elektronicky otváraný a máš tu pomerne dosť takých malých priehradok, kam vieš dať aj že úplne drobnosti. A je tam aj USB zásuvka na nabíjanie mobilu. A čo nás prekvapilo na Beverly 400 je určite výfuk. Pozri sa, takýto obrovský výfuk to nevidíš len tak hocikedy na skutri. Dvojrúrový. Je to obrovský kúsisko železa. A tým sa už dostávam aj k podsedlovému priestoru. Ten je pomerne slušný, vidíš, tu je ruksak. A ako som spomínal, celá integrálka sa tam luxusne vojde, aj zo pár ďalších vecí. A keď máš nejakú malú jetku, tak aj tá by sa tam mala vojsť. Ale samozrejme, čo sa týka takej každodennej využiteľnosti, tak vieme byť aj trošku kritický. A tým už sa ako keby dostávam k minusom Beverly, ktoré sme na ňom našli. Prvým je aj ten posed, ktorý som pred chvíľou spomínal. On je naozaj taký, ako na mestskom skútri má byť. Lenže, keď si všimneš,
máš tu pomerne dosť málo miesta na nohy. Ty jednoducho nevieš tie nohy nejakým spôsobom dať dopredu a no dozadu len veľmi maličko, ale tam už je veľký sklon a šmykajú sa ti dopredu. Podlaha nie je rovná. To je vlastne jedna z mála nevýhod Beverly 400 oproti jej konkurencii, pretože ak by mal rovnú podlahu, tak ja by som dokázal povedať, že to je takmer dokonalý skúter. V tom prípade by si vedel nohy dať, tak povediať, akokoľvek a vedel by si tu previesť napríklad aj balík minerálok z obchodu alebo niečo podobné, veľký ruksák, veľkú tašku a podobne. Škoda toho, že Beverly má naozaj taký veľmi, veľmi definovaný posed. Je to na dlhšie cesty, je to už potom svojím spôsobom ako keby obmedzujúce. Ale má aj svoje plusy Beverly, medzi ne každopádne patrí tá kompaktná stavba a tá maximálka okolo tých 150 km za hodinu. To znamená, že ty dokážeš s touto maximálkou pokryť aj diaľnice a ako som už hovoril, aj úplné centrum mesta. Vďaka tej kompaktnej stavbe. To znamená, že môžeš bývať povedzme aj 100 km od tej destinácie, kam musíš dochádzať každý deň a Beverly ti toto dokáže veľmi slušne pokryť. Cena základnej verzie Beverly 400 je 6200 eur. Je to pomerne celkom dosť, ja už sa rovno dostanem aj ku konkurencii. V podstate je iba jeden jediný konkurent Beverly 400 a to je Honda SH 350, ktorá je o takmer rovnú tisícku lacnejšia a ešte ku nej dostávaš aj mega praktický bezkľúčový kufor. SH 350 má obe kolesa 16-palcové a má obrovskú výhodu v tom, že má rovnú podlahu. Čiže naozaj v tomto smere to Beverly 400 nemá až také jednoduché, ale ak by si chcel, môžeš si vziať aj Beverly 300, tá stojí takmer rovných 5000 eur. Ďakujeme spoločnosti Fabermoto, že nám Beverly 400 požičali a díkesku aj tebe, že sleduješ naše videá. Klikaj aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaves!